maličkých zariadeniach, mikrobytoch. Budete riešiť úlohy, ktoré sú tam predprogramované. Dneska sa mi najviac páčil orchester. Som sa stretla s mikrobytom, pracovali sme s ním v škole. Mne sa mi najviac páčili mikrobity, jak sme hľadali tlačítka na nich a skúšali rôzne také veci, jak orchester so zemiakmi. Mne sa najviac páčilo asi to, jak sme lúštili tú tajničku na konci. Sme tu stlačali takéto zlaté vecičky, aby sme vlastne ako keby vyvolali tú reakciu na mikrobite.